Dobrý den, ľudia, vítá vás Kulzen u ďalšieho videa z Amnézie House of Creep 7. A dochádza mi olej, bohužel. Ale nevadí, takže minulýkrát sme skončili túto, kde bol tento oný lietajúci kokos a tiež to tento oný gay room. A well, dva kosti tu bolo. A well, teraz ideme do veľmi divnej časti, ak sa nemýlim. Ja sem mám ísť, že? Ne, sem. Abo sem mám ísť, že? Hej, tak potom dostaneme kľúč k týmto dverám, hej. No ale teraz ideme sem, hej. A well. Toto bude šialené, dobre. Je to spamätám, tu bude veľa tých, oných, tých mučiacich nástrojov, hej. To nie je tá panna, hej. Tá železná panna, hej. To je screenshot asi, hej. Rozajímavo, hej. Dobre, tu bude screenshot a z toho videa, typujem, thumbnail. Dobre, tu je oné. Aha, nejaké tieto veci sú tu. Poli ukradol čiernu stoličku. Spravnú z bieleho dreva. Čo absolútne nedáva žiadny zmysel, ale okej. Okay. His penis got cut off, thrown into Iron Maiden. What? What the fuck? Dobre, to je veľmi nechutné, fuj. Je skôr už toto je veľmi divná časť. Je tam veľmi pekné vec napísané. Ja to sa budem dať kľúče, mi to bude stáť tuto. Aha, tu bude tri miestnosti tu budú, ak sa nemýlim. The Brazen Bull! Hej. To je zo staroveku, bol toto, tento nástroj. Dobre, sa kľúče, tuto je napísané. Rok 99. CD. A niečo s ananásom robil, viete čo. He got punished. His penis was punished in Brazen Bull. A kričal. Ako Nintendo 64. Ale neviem, ako môže kričať Nintendo 64, ale okej. Okay. A penis tiež bol živý a kričal. Dobre, to je veľmi divné. Torture 2. Torture 2. Dobre, to bol a druhá miestnosť. Veľmi divné je to. Ach, skáši, to je človek. Divný celkom. O, kľúč, ktorý levituje. Nice. Rustiky, dobre, to malo byť k tým iným dverám. Dobre. 2001, o. Oh. Beer cake punch stone. Which entered on an ant. Aha. Zabil a proste oného mravca, hej. Potom penis mu osekli zase, hej. To normálka. Normálka. His face screamed a... A proste beer cake umrel. Kvôli tomu, že ho vykastrovali. OK, to je divné. Veľmi pekné veci napísané sú tam. Ale to je sarkazmus, by the way. Ja neviem, ako môže niekoho napadnúť takéto niečo. Viac menej. Ako je trošku akože áno, hej, ako keď čítate Mozilla Markíza Desáda. Takéto veci máte, hej, takéto myšlienky. Preto nečítajte radšej Markíza Desáda. No, obľúbne oné mozog. Fakt. Dobre, a ideme radšej sem, hej. Well. Dobre, čo je tuto? Džbánik. Á, je, džbánik. BOOM! Wow. Nice. Ale niečo teraz tu hľadám momentálne, takže budem chvíľu tu hľadať. Ty budeš tu hľadať, oné... Kľúčik o Tinderboxy. Yes, a možno niečo zažnúť? Turururun tun. Dajte mi kľúčik. Kľúčik mám, babe, picked up. Picked up, som to len pick upol, áno. Potrebujem onej ináč, ale onej olej, lebo za chvíľu nemáčané olej. Ahoj! Je to bol pufkáč, hej, to nebol reálne monštrum. Bola halucinácia, hej. Dobre, dáme si toto sem a... Potrebujem toto, fakt, potrebujem teraz ten Tony, hej. Je tam ísť, aha. Potrebujem teraz sem, hej. Nepotrebujem mať fakt toto teraz. Ja nemám kľúč, ale... Ale mám ho? Ja som povedal, že to ešte bude jeden kľúč. Aha. Jaj. Kde je ale? Čakaj, to bude chvíľku trvať, hej. Tu chvíľku budem hľadať teraz. Ale by to bol pod tým, to sú dve tieto, aby to keď chvíľa byť tuto, ne? Počkaj, tam vidím, ne? Tam nebol? Nebol tam, jaj.
BookTech Studio, right? Tak on dojde tato ta ona věc, takže... Našel jsem kouček, yes. Je trošku dlouhšia tato mapa, hej, takže... Není to krátké, no. Ale jdeme teraz do těchto dverí, aha. Cannot use item this way. To znamená, že dvere, asi není tam nic za nimi. Takže musíme jít do těchto dverí. Musíme to zobrať, si toto. No object, use item on. Mám objekt. Ideme do ďalšej miestnosti. Woo! Jej, sme teda stupto, hej. To je veľký oný olej. Ďakujem za veľký olej, potion, ktorý je veľmi rozplácnutý. Je tu pavúčik. The pavúčik. Ó, sanity potion, hej, tak to potrebujem. Môj sanity není až taký malý, ale... Potrebujem ho, hej. No ja teraz sem, hej. Alright, hello. OK. Mám rytiera. Dobre. No, tu mal by niečo teraz tuto, hej. Jaj, mám kľúče. Cannot use item this way. Aha. Kde mám ísť? Kde mám ísť? Ja pavúk. A odtiaľ som došiel, hej? OK. Počkaj, pavčík. Môžeme použiť tento ony. No mám zvrát si všetky tieto oné veci, typujem z tohto. Potom čo spray typujem. Asi, alebo neviem. Také skripty má na tom mape, neviem. Nefunguje to. What the fuck? Ja viem, že by ste mal niečo spawnuť. Can use item this way? Bullshit? Alebo shit bull, neviem, ale... Možno to má teraz bugnuté a to by nebolo moc pekná vec, hej. Sanity potion, keď to aj potrebujem. No toto... No object use item on, tak to je prdeli. Pavok! Ukáž mi cestu. Tvojím cestám. Som bugnutý asi, máš také, ale neviem. Penis braučový normálne. Penis braučový proste. Neviem, čo s tým je. Nefunguje to, neviem. Než by the way, ľudia, neviem, či by som nespravil náhodou nejak taký speedrun nejaký z týchto map. Teraz, ako taký bonus, hej. Chce kto speedrun? Lebo ja spravím speedrun na tú šesku, vole. Fuck it, väčšie má šesku teda, lebo... No vy speedrunovať, chlapci. To je šeska, tu je táto skurvená ona. Tá skriňa, hej. Ja to skriňu jebem, idem na to proste, idem to speedrunovať, kámo. Tú šesku, hej. Vy ste mali aspoň nejaký content zaujímavý. Tu úplne vyspeedrunovať, kokot. Áno, tam nejaký orgazmus, či čo. Tu je jumpscary, že? Tu má písať jumpscary, že? Hej, zabudol som jumpscary z toho. Čaute, Barely, môžem ísť cez vás? Ďakujem. Nič nevím, dobre, čo speedrun len to tu, hej. Speedrun. Čaute. Áno, počujem vás. Áno, gay room, presne tak. Je to speedrun na tú mapu, to len sa vysral tuto, hej. Wow. Dobre. Okej. Keď item this way, dobra, tu mám vlastne nepoznám, teraz to hrajem, chcem speedrunovať. No možno mi to nejde, ako môžete vidieť, lebo... No a vlastne nepoznám, tak dobre, dosť rýchlo to robíme, tak... No šťastný, hej. No kde teraz ste oni ten kľúč? Speedrun to tam nie je moc dobrý, toto, ale nevadí, no. Tak to spravím túto mapu v tomto videu tiež, lebo... Mňa tak nasrali, než toto nefungovalo predtým, tako kočina.
Tak už, to by nasilo z každého, podľa mňa. Tak, to by nasilo každého, podľa mňa. Ja tu musím se... Ježišmarja. Jsme se doprdele, vole. Speedrun, keď jsem opět dobrý speedrun, nevadí. Jsme teda se do této místnosti s tím Tonym, s pavukom. Že je pavuk. Pavuk a vuk, dobré. Až tu, kde je ten kluč? To tuším kluč v tomto, že? Či? Nejí tu, hej. Čaute. Wow! Kluč. Já nevím, proč až toto hrajem, toto teda jinak. U té speedrun jsem jako fail technicky, lebo strašně pomalý to hrajem. Tak jsem máš nějaký bonus content, když to vůbec někdo kouká. Kde to mám? Ježmarja, toto. Dobré a... Tak kde je ten kluč? To je, je tu ten kluč, hej? Vidíte, toto by až hledali veľa ľudí. To je důležité. A taky to speedrun, teda technicky. A velmi pomalý speedrun. Je to speedrun stále, podle mého názoru. Mám jistý tuto, hej. Tu bude ta metla, že? Metla, zabij se. Metla, zabij se, nepotřebujem tvoj život. Metly by nemaly být živé, jinak, ľudia. Aha, tu se to barely, ahojte, čaute, ahojte, veľmi pekné ste, áno, veľmi milujem vás. Áno, milujem vás, veľmi milujem vás, áno. A tak je to celkom úspešný speedrun, to by... 3 minúty mi trvá ten speedrun, čiaľ. Mal by to nejaké, pár minút, ale dobre, no. A to je kvôli z tej mapy vlastne, ak sa nemilím, že? Nie, rýchlo, jaký speedrun, vole. Zoberiem toto, mňa to dohrajem, ty kokos. Za 3 minúty, lol. Za 3 minúty dohrané! Chlapci, to za 3 minúty som dohral. Čiže za 4 minúty, alebo tak nejak. Kámo, som úplný speedrunner! Škoda, že nefungoval ten House of Creep 7, no. Tak máte aspoň House of Creep 6 speedrun. Keď už nič. Love you, Cedi. Holy a beer cake. Aha, on miluje oné alkoholík, má rád oné... pivový koláč, hej. Neviem, či je pivový koláč, ale že veľa to má rád ten tvorca, hej. Dobre. OK. Dobre, ľudia, to bol dobrý speedrun, kámo. Takže to by bolo všetko z tohto videa. Buďte mi cool zen a čus.